Je zaujímavé sledovať, koľko ľudí podporuje Košice, koľko ľudí má sympatie ku Košiciam a koľko ľudí chce Košicam pomôcť. Možno, že sú to len tie nápisy na dlažbách, ktoré sa nachádzajú vo blízkosti katedrály svätej Alžbety, ale myslím si, že sú to aj ľudia, ktorí, aj keď nemajú svoju dlaždicu tam vyritú, tak radi tomuto mestu chcú pomôcť. Mestu chýba rozvinutá oblasť cestovného ruchu. Mesto potrebuje regionálny rozvoj, mesto Košice potrebuje investície a mesto Košice potrebuje samo seba predať. Predať nielen tu za hranicami okresov, za hranicami miest a mestských častí, ale mesto sa musí prezentovať aj navonok. V rámci geopolitického rozloženia a postavenia mesta Košice, ktoré je centrum karpatského euroregiónu, ktoré hraničí so 4 krajinami, ktoré sú súčasťou EÚ, ale aj nie sú súčasťou EÚ. Mesto, ktoré je vonkajšou hranicou Európskej únie, by malo mať a poskytovať viacej príležitostí nielen pre regionálny rozvoj a cestovný ruch, ale v prvom rade pre svojich obyvateľov. Tomu sa chcem venovať, v tomto sa chcem angažovať a tomu chcem dať svoju energiu v nasledujúcom funkčnom období ako poslanec Mestského zastupiteľstva v Košiciach. Myslím si, že tak, ako sme získali titul Európske hlavné mesto kultúry pre rok 2013, mali by sme sa starať aj po tomto roku o podujatia, o objekty, o princípy istej kultúrnej politiky, ktorá by mala byť v tomto meste jasné, dominantné postavenie a jasné hranice. Myslím si, že kultúra je súčasťou fenoménu 21. storočia a v každom prípade jedna z ciest, ktorá štartuje hospodársky rast. Kultúra, cestovný ruch a investície sú oblasti, ktoré môžu napomôcť Košiciam nielen napredovať, ale v každom prípade môžu priniesť do Košic nové pracovné miesta, môžu priniesť do Košic lepší život a môžu priniesť istú istotu do budúcna pre obyvateľov tohto krásneho mesta. Dnes sme mohli počuť z médií, že na budúci rok nás čaká zdražovanie potravín zhruba o 7%. Najväčšie zdražovanie, ktoré nás postihne za posledné obdobia. Myslím si, že nie len toto je správa, ktorá istým spôsobom vyráža dých, ale na druhej strane nutí nás rozmýšľať o tom, akým spôsobom si udržať prácu a akým spôsobom pomôcť získať prácu tým, ktorí o prácu prišli. Myslím, že je to takisto jedna z oblastí, ktorej by som sa nielen rád venoval, ale na základe skúsenosti zo zahraničia, hlavne v nemecky hovoriacich krajinách, by som chcel priniesť v novom funkčnom období ako poslanec Mestského zastupiteľstva nápady, myšlienky, know-how, ktoré v západných krajinách je bežnou súčasťou starostlivosti o dôchodcov, o seniorov a o sociálne odkazaných mladých ľudí, ktorí nie svojou vinou a pričením stratili sociálne istoty. Oblasť, ktorej sa chcem venovať a v ktorej dokážem zužitkovať to, čo som sa v zahraničí naučil.